Fantázia nepozná medze. Prečo je teda nepopustiť uzdu a nezájsť do magickej ríše? Umelec Igor Slovák miluje mystickosť, dramatickosť, tajomnosť, ale aj temnotu. Vždy sa snaží venovať tomu, s čím sa ľudia bežne nestretávajú. Posúďte sami. Ten plameň naozaj je môj živel, je to môj démon, je to moje všetko, moje ja. Dostávam tú energiu z toho plameňa a som strašne šťastný z toho. Ja nemôžem povedať, že som fakír, lebo fakír je v podstate človek, asketický mních, ktorý verí tomu, že čím viacej si budem obližovať v tomto živote, tak v tom budúcom sa mám lepšie. Hej? Čiže ja len predvádzam fakírske umenie, ale nie som fakír. Ja to robím, pretože rád zabávam ľudí, už od mala som zabával ľudí. Som chodil na divadelno-dramatický krúžok a tam mi povedali jednu krásnu vetu, že každý človek, každý mladý človek chce byť originálny a preto sú všetci rovnakí. A mne sa to tak strašne zapáčila táto veta, že som si povedal, že vždycky budem originálny, budem robiť niečo nezvyčajné. Preto som začal pred 20 rokmi, 25 rokov dozadu som robil ohňovú show. Nikto to tu predtým nerobil. Keď si naozaj na tom pódiu a odovzdávaš tú svoju vlastnú energiu tým ľuďom a oni potom odovzdajú tebe a tá energia medzi vami kulminuje, tak potom naozaj, že to je niečo, čo je strašne silno návykové a niečo, čo by človek chcel zažívať stále. Je to neskutočne krásny pocit. Kto sa nepopálí, tak není fakír. Ale nie, veľakrát to tak bolo. Popálil som sa, mám veľa jaziev na sebe, pretože som sa učil sám. Dokonca horela mi brada, horeli mi vlasy. Ale nebojím sa, že by som zhorel. Skôr sa bojím, že by som vyhorel. Možno práve preto sa začal Igor Slovák venovať aj iným aktivitám. Z historického šermiara a žongléra sa stal filmový kaskadér, ktorý preskočil až do sveta mystiky. Momentálne sa venujem fotografii a ešte k tomu absolútne najnovšie píšem básne. Takto, jednočko, tak. Venujem sa fantasy a fine art fotografie, čo je v podstate disciplína dosť ťažká. Trošička brado vyššie, malinká. To nie len o fotení, ale je to ešte aj práca s počítačom a s programom, ktorý v podstate upravuje tieto fotografie. A sám neviem, čo ma viacej naplňať. Či ma viacej naplňať to fotenie, alebo tá postprodukcia. Ale každopádne je to niečo, čo mi tiež otvorilo obrovské dvere fantázie a strašne si to užívam a veľmi rád fotím. Takisto aj ako pri vystúpení, tak takisto aj pri tom fotení sa snažím o to, aby to bolo zážitkové fotenie. Veľa ľudí si myslí, že tú mágiu otváram takže v tom počítači, ale nie je to tak. Asi to najskôr naozaj ten základ musí byť pripravený pri tom fotení, hej. Prečo ukazovať len to dobro, keď môžem ukázať aj to zlo. Práve to je taký fígel toho zla, že vie byť pekné to zlo, ale je to stále zlo. Čiže rozhodne fotím aj škaredé a zlovesné veci, ale to patrí k životu. To je nič, neexistuje dennodenný krásny deň. Vždycky sa niečo môže aj pokaziť. Všetky aktivity sú pre umelca barličky, ktorými cestuje do dôb dávno minulých. Zvykne tvrdiť, že 21. storočie mu nesedí. Tá galantnosť gentlemanov, tá galantnosť dám, keď je dáma dáma, keď je gentleman a keď sa povie, tak to platí a toto mi strašne chýba v tejto dobe. Chýba mi úcta k ľuďom, úcta k starším ľuďom, pokoj a kľud a možno preto sa snažím to nejako vytvárať okolo mňa. Kam Igor Slovák patrí, by mohlo naznačovať jeho priezvisko a spojenie Slovák ako reta. Tak tohle ti teda neumím říct na tohletu odpoveď, protože jsem zkrátka sa narodil v Čechách, bydlel jsem tam, mám tam hodne kamarádů a měl jsem tam prvné lásky, ale od tej doby, čo som sa presťahoval na Slovensku, som bol veľmi pucovaný, aby som rozprával po slovensky, ale tá čeština to stále počuť a je to môj materinský jazyk, čo ti poviem. Je.
asi som trošička aj v kútiku duše taký ten umelecký tajterlík tam vo mne niekde je. Aj keď, každopádne plameň, aj keď ho teraz uhasím, stále ho mám v sebe. Čiže o tom to je.